Ulicu Vysokoškolákov v Žiline pozná každý Žilinčan. Jedná sa o kľúčovú mestskú dopravnú tepnu, ktorá spája najväčšie sídlisko Vlčince s centrom mesta a zároveň slúži aj ako zberná komunikácia pre obyvateľov okolitých obcí, ako je Rosina a Višňové. Ako môžete vidieť na obrázku za mnou, celá táto ulica sa bude rozširovať na štvorpruh, nakoľko sa nám spolu s kolegami poslancami, najmä za Vlčince, podarilo v rozpočte presadiť prostriedky na projektovú dokumentáciu. A niekedy v máji by sme mali mať k dispozícii už vydané stavebné povolenie na rozšírenie tejto dôležitej ulice. Ako prvá bola vybudovaná táto parádna križovatka. Ide o vôbec prvú turbookružnú križovatku v našom meste. A musíme pokračovať ďalej. Oh shit, here we go again. Súčasťou projektu je aj vybudovanie úplne novej turbookružnej križovatky za mnou pri tomto obchodnom dome. Ako viceprimátor som veľmi aktívne pôsobil hlavne za účelom vysporiadania pozemkov, aby sme celú túto stavbu vôbec vedeli zrealizovať. Najkritickejším uzlom na celej tejto trase je táto križovatka pod univerzitou, na ktorej dobudovanie čaká doslova celá Žilina. Projekt okrem automobilovej a pešej dopravy rieši aj to, aby voda, ktorá tu naprší a spadne, zostala na tomto území, aby sme ju neodvádzali kanalizáciou niekde inde. A práve niekde tu sa bude nachádzať aj jedna z retenčných nádrží ako súčasť veľmi dômyselných vodozadržných opatrení tejto stavby.